Oliver, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, nech sa ti darí, nech poslúcháš rodičov, aby si mal čo najlepšie známky, aby si sa venoval skutočne plodným aktivitám, aby si nevyvádzal, aby si nespôsoboval starosti svojim rodičom, aby si robil radosť všetkým, aby si všetkých mal rád a aby teba mali všetci radi. Prajem ti všetko najlepšie a už teraz prichádzaš do druhej dekády, kedy sa budeš musieť zamýšľať aj nad svojou budúcnosťou, čo je veľmi dôležité pre tvoj ďalší život. Ja ti prajem všetko najlepšie, čo len môžem, všetko, čo len vládzem a viem a budem vždy stať pri tebe a budem ti, ak budeš potrebovať, napomocný. Čau!